Takže čaute a dneska sme v Grow Horizon. Je to druhý ako keby Grow a Garden. No a takto vyzerá moja záhradka. Ukážem vám toto, ako to rýchlo súvisí. Tu mám banány, všelijaké sídy, takže takto vyzerá. Môžete hodnotiť od 0 do 10 na moju záhradku. A ukážem vám v rýchlosti teda, ako to tu vyzerá, hej. Ako to tu prebieha a tak, takže už ideme, proste takto vyzerá strany mapy. No a potom tu mám Geekshop. Teraz sa nachádza toto, kde? Toto je Geekshop. Dobre. Takto to tu vyzerá, v rýchlosti vám to ukážem, hej. A takto vyzerá Seed Shop. A keby ste chceli, aby som natáčal z tejto hry, vy dajte like, odber a zatiaľ čaute.